Vitajte pri obrazovkách, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Na diaľnici Belehrad-Nový Sad v smere do Belehradu v časti pri Indii došlo k vážnej dopravnej nehode, pri ktorej zahynuli dve osoby, muž a žena. V aute značky Mercedes s rakúskou poznávacou značkou s nimi sedeli aj tri deti vnúčata, ktoré boli prevezené do detskej nemocnice v Novom Sade. Dve 10-ročné dvojčatá sú zranené ťažko a dvojročná má ľahšie poranenia. K nehode došlo kvôli zlému počasiu, keď sa v úseku prác na ceste toto osobné auto z odstavného pruhu pripájalo na cestu, kde do neho vrazil kamión. Verím, že v otázke Kosova a Metochie čoskoro o 2-3 mesiace budú utvorené podmienky na pokračovanie dialógu, od ktorého očakávame kompromisné riešenie, vyhlásil prezident Srbska Aleksandar Vučić po rozhovore so zástupcom námestníka štátneho tajomníka Spojených štátov amerických, ktorý je zároveň aj špeciálnym predstaviteľom pre Západný Balkán Matthewom Palmerom. Podľa Vučovičových slov sa zhodli vo vynachádzaní lepších bilaterálnych vzťahov medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými a dohodli sa na konštruktívnom prístupe a pokračovaní v dialógu s Prištinou. Dnes sme absolvovali najprv rozhovor medzi štyrmi očami a rozhovory boli otvorené a úprimné. Som spokojný s ich obsahom, vyhlásil prezident Srbska. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová sa stretla dnes v Šanghaji s čínskym prezidentom Xi Jinpingom. Témou rozhovorov boli bilaterálne, ekonomické a politické vzťahy, ako aj spolupráca Srbska a Číny v rámci mechanizmu Pás a cesta. Srbská premiérka sa čínskemu prezidentovi poďakovala za podporu územnej integrity Srbska a zopakovala, že Srbsko podporuje politiku Číny. Predsednička sa ráno v Šanghaji stretla aj s predstaviteľmi čínskej spoločnosti Huawei a zdôraznila, že Huawei je dôležitým partnerom Srbska, keďže nadviazal spoluprácu s Telekomom a Srbským ministerstvom vnútorných vecí. V Srbsku sa dnes začalo s vyplácaním jednorázovej pomoci dôchodcom vo výške 5000 dinárov. Keď ide o zamestnancov, ktorí pracovali vo verejnom úseku, od piatka nadobudlo platnosť rozhodnutie o zvýšení ich osobných dôchodkov od 8 do 15%. Poslanci zhromaždenia Srbska 7. októbra schválili rozhodnutie, keďže sa úpravou rozpočtu na rok 2019 vyskytol zvyšok v hodnote 46,5 miliardy dinárov. Problém s parkovaním na ulici Vladimíra Hurbana v Starej Pazove sa už rieši vzhľadom na to, že sa práve pracuje na zriadení nových parkovacích miest, ktoré financuje obec Stará Pazova. Hodnota týchto prác je viac než 2 milióny dinárov. V predpoludnejších hodinách v tejto ulici, kde sa nachádza materská škola aj dom zdravia, je takmer nemožné zaparkovať. V tomto roku sa tu vybudovalo 14 parkovacích miest a momentálne sa buduje ďalších 17. Z verejnokomunálneho podniku Čistoťa vyhlásil, že za parkovanie na týchto miestach sa nebude platiť a že čoskoro táto ulica bude jednosmerná. Práce vykonáva stavebná firma z Nových Bánoviec, odkiaľ vyhlásili, že koniec práce je naplánovaný do konca mesiaca. Jedným z hlavných dôvodov vytvárania divokých skládok odpadu je vyhadzovanie veľkých nepotrebných vecí. Tento problém je najaktuálnejší na jar a v jeseni, keď sa robí v domácnosti väčšie upratovanie. Preto sa v obci Stará Pazova na jar a v jeseni organizuje odvoz veľkorozmerného odpadu z domácnosti, aby neskončil vyhodený na divokom smetisku. V sobotu sa začala akcia odvozu v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach. 9. novembra bude odvoz pokračovať v Starej Pazove a Golubinciach a 16. novembra v Starých a Nových Bánovciach a v Bánovciach Dunaj. Včera večer sa zatvorili brány 50. ročníka prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku, divadelný Vavrín. V rámci zatváracieho slávnostného programu sa prítomným prihovoril Zdenko Uheli, predseda organizačnej rady prehliadky, ďalej Igor Vencel, zástupca veľvyslankyne Slovenskej republiky v Belehrade a Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Počas týždňa si diváci mohli pozrieť spolu 8 súťažných predstavení, ktoré hodnotila porota v zložení predsedníčka poroty, magistra umení Milina Chrťanová, diplomovaná bábkoherečka, docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec a herec Zdenko Kožík. Súbory, ktoré sa zúčastnili na prehliadke, hodnotím veľmi kladne a tak akože celkom obstojne, vzhľadom na to, že i hodnotím z toho nejakého ľudského aspektu, teda ako súbor, ktorý vyjde na javisko a dá tam všetko od seba.
Porota udelila viaceré ceny, napríklad diplomy za jednotlivé herecké výkony, špeciálnu cenu za kolektívnu hru, ceny za najlepšiu hlavnú aj vedľajšiu ženskú a mužskú postavu, cenu za réžiu či kostýmy. Bronzovú plaketu a tretie miesto patrí hercom Zaradáča za hru Zabíjačka. Strieborná plaketa poputovala do Kysáča vďaka predstaveniu v Štátnom záujme a zlatá plaketa patrí Ochotníckemu divadlu Janka Čemana z Pivnice, ktorí sa predstavili v hre Čo si videl, nevidel si. Ja som dostal za najlepšieho debutanta v predstavení Kvazimoda, čiže tajomný šepot. Dal som úlohu hlavnú Kvazimoda a duše, nálepky. A ako súbor sme získali prvú cenu. Mali sme až 3 divadla, čo sme na seba veľmi hrdí. Ako sa cítiš, keď si bol členom súboru, ktorý na 50. divadelnom Vavrine získal tú absolútnu zlatú plaketu? Ako sa cítiš? No, som veľmi šťastný. Ako sa cítite, ako prežívate toto víťazstvo? Prešťastne. Celý som takom dojme, že šťastný som, aj celý súbor je šťastný, aj milo nám je. Vaša režisérka je na Slovensku. Ako sa o tom dozvie a čo myslíte, ako zareaguje? Ja myslím, že sa už dozvedela o tom. Aj už celý komentár prešťastné. Po vyhlásení výsledkov následovalo hosťujúce predstavenie z Báčského Petrovca a potom boli všetci prítomní pozvaní na príjemnú recepciu. V priebehu týždňa sa bude na viacerých miestach v Staropazovskej obci premietať nový srbský 96-minútový film Ekipa, ktorý mal nedávno premiéru v Belehrade. Túto komédiu si Staropazovčania budú môcť pozrieť u nás 5. novembra o 18.30 a o 20. hodine. Cena vstupenky je 250 dinárov. V útorok očakávame polooblačné počasie, dopoludnia viac slnka, popoludní viac oblakov s teplotami od 12 do 23 stupňov. Silnejší nárazový vietor pocítime z juhu. Ešte oslávenci, dnes má meniny Hostimil, zajtra Imrich. Na dnes je to všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia.